Takže čau, ja som David a dneska vám ukážem moju novú postavu, ktorú som si vytvoril pred chvíľou. Som level 2, volám sa Apple 223 a zatiaľ som slabý. Ako zatiaľ. Blíka mi hostinec, pozrieme sa. OK, to som dal. Už som level 3, ako vidíte. Toto nepotrebujeme, to môžeme predať. Dostaneme za to nejaké tie prašuldy. OK, takže už máme jeden zlaťačík. Pozrieme sa na mágiu. Čo tam mám? Zručnosť, zdravie, sila, jeden cesta z jednu húbku, húbky si nebudeme míňať, šetríme, kúpime tento elixír, dám ho hneď aj na seba. Ako môžete vidieť, hneď sa mi vylepšili body zdravia. Dobre, blíka mi pošta, niekto na mňa asi útočil. Pozrieme sa na súboj. Takže ako vidíte, dal som ho. A teraz sa troška vylepšíme na tejto postave. Možno si vylepšíme poškodenie. Budem vylepšovať zatiaľ len inteligenciu a potom možno dám na zdravie. Neviem, moc dlho to nehrám, tak neviem, ako to chodí u kúzelníkov. Dáme si arénku proti jednotke. Na jednu ránu. Som cool. Dobre, teraz môžeme dať hostinec. Ako vidíte, túžbu po dobrodružstve máme plnú. To nie je dobré. Ja sa rozhodujem podľa skúseností, takže aby som bol čo najrýchlejšie level, tak si dávam za najviac skúseností. Mám 17 hubičiek. Neviem prečo, lebo včera som mal ešte 25, takže neviem. Ešte vám ukážem moju sesternicu, ktorá tiež hrá na tomto. Je to slovenský server Svet 1 a moja sesternica sa volá Mike 111. Ukážem vám ju. Má vlastný cech a je to level 21 a má jednu epickú zbraň, ktorá je podľa mňa dobrá na level 21. Má šťastie plus 85. Má 2 elixíry. Bacha na mňa. Ochranou Jakub 1, 2, 3, 4 chodia. Posilnite. Aha. To sú jej bratranci a ja som jej bratranec. A toto je jej postava. Pozrieme sa do jej cechu, ja som tam zatiaľ není. Možno ma tam príjme, neviem, zatiaľ nemám záujem. Čiže majú tu celkom dobré postavy. A dve čakajú na... Teda Natálka čaká na to, aby dve pristúpili, takže toto sme my a... Môžeme sa pozrieť, ako sa budem vylepšovať. Dobre, zatiaľ môžeme ísť na ďalšiu postavu, za ktorú som už dneska hral. Bude to na Svete 11, server CZ. Som tam level 43 a mám na českom serveri na Svete 11 3 postavy. Som prihlásený. Pozrieme sa, čo je toto za postava. Aha, zrovna túto som nechcel, tak odhlasíme sa. Toto je moja najlepšia postava, ktorú zatiaľ mám. Je to bojovník, level 46, mám 4 epiky, popis postavy, to je nič. A zatiaľ tu mám podľa mňa dobré veci, alebo neviem, ako by som to povedal. Ja osobne si myslím, že som dobrý. Moja sesternica, čo som vám ju pred chvíľou ukazoval, hrá tiež na tomto serveri. Aj tu máme vlastný cech.
a navrhla útok, tak pridáme sa. Toto je moja sesternica. Volá sa Natália a má tu 5 epikov, viac než ja a je level 34. Má elíky, koňa a popis postavy, ako skoro každá postava. A to je asi tak všetko. Ešte sa pozrieme na moje dve ďalšie postavy. Ukázal som vám najsilnejšiu, teraz pôjde stredná. Volá sa Ork 225, aby som si zapamätal meno. Mám tu 2 epiky, na level 21 je to podľa mňa dobré. Mám elíky, koňa, popis, to je všetko. A teraz ide moja postava, ktorá sa volá 7 a potom je tam napísané Ediem. Tiež som v cechu a mám level 19 a žiadny epik. Snáď ho dostanem niekedy do levelu 25. Takže to je asi všetko z tohto serveru a ide mi útok. Vyhral som ho a dostal som jednu húbku. Super, jeden zlaťák. Neviem. Peniaze si radšej nie. Počkať, na náboj nejdem. Peniaze si našetrím a potom sa vylepším. Úplne. Zase si môžeme dať toto. To je 4. To som niečo videl. Pozrieme sa. Toto je lepšie. Ja moc tráviť nebudem vylepšovať iba inteligenciu, takže ideme dať za najviac z tohto skúseností. Takže rukavice tie potom predám. Bude to trvať 4 minútky. Tak. Neviem. Tak. Toto je zatiaľ všetko na úvod tejto postavy. V ďalších videách sa dozviete, ako rýchlo postupujem v leveloch. A ešte volám sa Apple 223. Takže to bude asi všetko. Tak. Čau.